Dámy a páni, vítajte pri mojej recenzii na reproduktor JBL Partybox Club 120. Zoberte si pitíčko, pukance a ideme na to. Každá fajnová recenzia by mala začať rozmermi, tak poďme na to. Tento krásavec má rozmery 29x30x57 cm, čo sa váhy týka 11 kg. Môj osobný názor je taký, že na čunder by som s ním asi nešiel. Iba ak sa nájde nejaká dobrá duša, čo vám to stále bude prenášať z bodu A do bodu B. Tuto hore, vám to takto natočím, je takéto krásna rukoveď na prenášanie. Keď si trúfate 11 kg reproduktor prenášať, nech sa páči, ale ja by som ho rozhodne niekam položil na nejakú party a ani by som s ním nehýbal. Konštrukcia je klasický kváder, ničím výnimočná, aspoň teda za mňa nie. A tu si dovolím jedno také menšie zrovnanie s predošlou generáciou 110. Na nej sa mi strašne páčilo, že reproduktor ste si mohli dať pekne na šírku, lebo tuto po bokoch boli také fajnové gumené nožičky. Tento krásavec musí byť iba na výšku. Niekomu to nevadí, ale aby som to celkom uvítal. Mne sa to páči. Na prednej strane sa nachádza kovová krytka. Tuto len dodám, že dávajte si pozor na ten reproduktor, lebo ono ako jedna vec je, že sú chránené tie reproduktory, ale tá krytka nie je podľa mňa nejaká extrémne pevná. Nejaký malý ťukanec a hneď to máte odreté a v horšom prípade preliačené. Pod krytkou sa nám nachádzajú dva stredobasové reproduktory a dva výškové reproduktory. Viacej tu nenájdete. Zadná stena, poďme pekne od spodu. Dole sa nachádza krytka na konektor nabíjania AC-čko. Ja vám poviem takto, niekomu to nevadí, ja by som chcel, aby sa už všetko nabíjalo cez USB-C. Je mi to také praktickejšie, komfortnejšie. Nad tým fajnová ďurka, priatelia, predsa Buzzreflex. Nad Buzzreflexom sa nachádza krytka, ktorá pod sebou skrýva neskutočne perfektnú vec a to je, priatelia, vymeniteľná baterka. Čiže keď sa reproduktor niekde vonku vybije, vyberete baterku, kúpite si novú, šláhnete ju do toho, idete ďalej. Neskutočná vec. Posledná vec na zadnej stene, bum, veľká krytka dole. Nachádzajú sa tu konektory na mikrofóny, na gitárku, pekne hlasitosť hore dole si ju viete upraviť, v strede USBčko, cez to si môžete nabiť telefón, ale aj viete cez to prehrávať hudbu, pripojíte USBčko, idete, perfektná to vec. A dole máme taktiež jacka, priatelia, na to, aby ste z reproduktoru jednak šírili hudbu, čiže to má aj výstup a zároveň aj vstup. Viete cez 3,5-kový kábel cez to prehrávať, čo vás napadne. Rýchly pohľad na dolnú stenu. Priatelia, nachádzajú sa tu gumové nožičky, aby reproduktor pekne stál. A v strede takáto veľká krytka. Tu keď dáte dole reproduktor, viete dať na stojan. Priemer tyče 35 mm. Fajnovosť. Poďme na vrchnú stranu. Najprv tu máme tlačidlo na svetla. Teraz by mali byť vypnuté. Teraz by to malo svietiť. A následne, keď s tým tlačítkom budete pekne točiť, tak by to, hádam, malo meniť farby. Ja na to nevidím, posúďte, či sa vám to páči alebo nie. V strede zapínacie tlačítko, ideme ďalej, ďalšie tlačidlo play pause, môžete ho 2-krát stlačiť, 3-krát stlačiť, jednoducho skladbu dáte dopredu, dozadu a samozrejme zvuk, to treba. Ďalšie tlačidla, priatelia, prvé tlačidlo Bass Boost, keď je vypnuté, tak reproduktor má tiež citeľné basy, ale nie je to také, ako keď ho stlačíte jedenkrát. Vtedy tie basy sú proste enormne neskutočné. Keď ho stlačíte druhýkrát, tak tie basy, je to také plechové. 99,99% času som počúval na basy číslo 1, sú naozaj krásne. V strede tlačidlo Aura. Prosím pekne, to slúži na to, aby ste prepojili s touto technológiou ľubovoľný počet JBL reproduktorov. Keď má kamarát taký istý reproduktor alebo nebude aj vyššiu sériu a chcete to spojiť dokopy, ten zvuk je niečo neskutočné. Posledné tlačidlo Bluetooth párovanie, klasika, to musí byť. Posledný rad tlačidiel, za mňa totálna kolotočarina, ktorú som v živote nevyužil a asi ani nevyužijem, ale poviem vám takto. Keď hrknete 10 pohárikov a nebudete vedieť už čo od dobroty, možno sa vám to zapáči, pozerajte na to. Let's party! Nikdy v živote som to nepoužil ani nepoužijem, proste tieto zvukové efekty nie sú pre mňa. Viete si ich customizovať cez aplikáciu, čo vám poviem. A na záver, priatelia, rúčka, vysuniete, zasuniete. Akože určite je to dobrá vec na prenášanie. A na záver dodám, že celá konštrukcia reproduktora je v vode odolná, IPX4, takže nejaký ten dáždik to prežije. Ale rozhodne, keď si hrknete tých 10 pohárikov, neháčte ten reproduktor do bazéna, to nerozchodí.
Ďalšia ukážka. Ďalšia ukážka, trošku zmena žánru. Skôr ako vám poviem, čo si o samotnom reproduktore myslím, chcem vám povedať ešte niekoľko vecí. K reproduktoru samozrejme vrelo doporučujem stiahnuť si aplikáciu JBL Partybox, nakoľko cez ňu si viete aktualizovať software, hrať sa so svetielkami, taktiež aj customizovať tie zvukové efekty, equalizer, skrátka vrelo doporučujem. Taktiež, ak máte náhodou dva tieto reproduktory Club 120, vždy musia byť tie reproduktory jedného a toho istého druhu, tak cez tú aplikáciu JBL Partybox si viete nastaviť naozajstné stereo, ľavý kanál, pravý kanál a povie vám, keď máte dva, tak to hraje že neskutočne. Koniec koncov, poďme si to ukázať. Priatelia, dúfam, že bolo všetko veľmi dobre počuť. Poviem vám, keď máte dva spárované v stereu, ten zvuk je neskutočný. Ďakujem krásne ešte raz kamarátovi za zapožičanie a vrelo doporúčam. A čo sa týka zvuku, ak by som mal hodnotiť, tie basy normálne cítite, ako vám to šejkuje vnútornosťami. Tieto repraky sú hlavne na basy. Vonku, keď to niekde zapnete, tak tie basy sa vôbec nestratia. Proste neskutočné. A dokonca aj výšky, stredy nezanikajú. Veľmi dobrá práca, maximálna spokojnosť a čo vám poviem, tak trošku uvažujem, že kamarátovi by som ho spreneveril a niekam utiekol, ale niesť dokopy 22 kg a utekať s tým do kolečka ako nevidiaci, neviem. Ešte nad tým musím porozmýšľať. Každopádne verím, že videjko sa vám páčilo, budem veľmi vďačný, ak mi dáte nejaký ten lajčík, nejaké to sledovanie, možno aj pekný komentárik. Budem sa na vás tešiť zase na budúce pri nejakej možno koštovke alebo nejakej recenzii. Majte sa krásne, dovidenia a do počutia.